Peter Lipovský, v e-sporte vystupujem pod prezývkou Uno, je mi 25 rokov a hrávam hru Counter-Strike Global Offensive za tým Majestic Lions. Counter-Strike sa venujem už dlho, od nejakých možno amatérsky od nejakých 12 rokov, čo som si zahral raz za mesiac alebo tak, to som ešte ani doma nemal internet asi. A na takej lepšej úrovni, dá sa povedať, hrám už nejakých 8 rokov, od 1.6, kedy sme vlastne začali s chalami chodiť na LANky aj mimo východného Slovenska, lebo dovtedy sme boli vlastne za onlinerov. Lebo sme hrali len LANky na východnom Slovensku, boli sme mladí, do školy sme chodili, taktiež rodičia mali s tým nejaký problém a tak. No a ak sme začali chodiť na tie väčšie LANky, tak prišli prvé úspechy. Proste keď sme porazili týmy ako Neophyte alebo Esubo, tak vtedy to bola proste strašná bomba pre nás. No a na konci 1.6 som hral za tým Beast, ktorý vyhral všetky turnaje, vlastne posledný rok a pol, čo bola 1.6. Skočili sme na Gočko tesne pred MČR 2012. A odtedy hráme Gočko, vlastne zúčastníme sa skoro všetkých turnajov, čo sa dajú. Náš tým sa aktuálne pripravuje na bootcampe v Prahe a pripravujeme sa na akciu ICL v Maďarsku. Je to asi momentálne najväčšia maďarská LANka, budú tam týmy z Maďarska, tuším nejakí Poliaci, E-Nation, srbský tým, asi najlepší, ktorý majú. A vlastne stretli sme sa na tomto bootcampe, aby sme vyladili nejak formu, ktorá v posledných dňoch nebola nejaká dobrá, lebo mali sme veľa prehier, nejaké problémy a tak. Tak proste zrobili sme si z toho taký team building a skúsime dať do toho všetko. Máme tu aj kvalifikáciu na DreamHack Malmo, ktorú tu budeme hrať. A uvidíme. Snad sa nám podarí doladiť formu, ktorú si ja predstavujem, aj keď to bude ťažké za tieto 3 dni, ale budeme hrať strašne veľa. Takže snad sa to fakt podarí, ako hovorím, a tento bootcamp priniesie to ovocie, ktoré si ja predstavujem. Kozel je aktuálne sniper týmu. Jeho úloha je či už open fragovať alebo držať planty, kde je sám na veľkú diaľku. No to je vlastne AWPkar v týme. Potom je tu Virgil, agresívny hráč. Od neho očakávam proste open fragy. V každom kole ísť dopredu, zabiť jedného, dvoch hráčov, potom môže zomrieť. Už on si svoju úlohu zrobil. Potom je tu Blue, on je taký mid-round fragger, by som to nazval. On vlastne chodí s Virgilom alebo s Kozlom, supportuje ich. A zároveň potom, keď oni zomrú, tak repikuje tie fragy. A vlastne on je ten taký hráč, ktorý je v strede kola najdôležitejší, lebo on vtedy nastane jeho čas a vtedy musí proste tie fragy dať on. A potom je tu Gio. Gio je vlastne support týmu. Od neho očakávam proste pomoc tomu týmu, čo sa týka granátov, flashov a tak ďalej. Takisto sa stará o taktickú stránku nášho týmu. Pozerá dema, pomáha mi s taktikami, taktiež niekedy prevezme rolu in-game leadera za mňa. Má nejaké dobré nápady a tak. No vlastne ja som ten hlavný in-game leader. Ja hlasím to, čo sa chodí v jednotlivých kolách. Popri tom som niekedy open fragger, niekedy hrám toho supporta, niekedy druhé výpoveď, čiže ja som taký ten hybrid. Snažím sa na každej mape robiť niečo iné, čo pomáha týmu. Asos Finals je asi najpopulárnejšia akcia, čo sa týka hráčov, pretože hráči cítia tú atmosféru, ako necítia na žiadnom inom československom turnaji. Proste tí ľudia, ten hype, čo je tam, nie je na žiadnom inom turnaji. Proste môžu tu byť turnaje aj o viac peniazy alebo tak, ale na tom Asuse proste ten hráč chce hrať na tom pódiu, chce tam vyhrať, lebo proste tí ľudia dávajú strašnú energiu a strašnú motiváciu tým ľuďom hrať CS-ko ďalej a ďalej. A povedal by som, že rok od roku ten hitpoint posúva hranicu vyššie a vyššie, čiže tie turnaje budú len rásť a rásť. Ľudia tam chodia radi a je to fakt niečo iné. Je to jedinečná akcia v Československu. Tá porážka Esuby asi bola jedna z najviac emotívnych, dá sa povedať. Išlo o to, že Virgil hral s nami ako host. Ja som ho kontaktoval 2 dní pred akciou, čiže nepovedal s nami. Čiže pred zápasom som sa ukázal nejaké veci, ukázal som mu, čo od neho očakávam, čo chcem, aby hádzal, aké granáty, aké smoky, aké flashe, čo chcem, aby chodil. Vlastne hral úplne inú úlohu, ako hrá teraz, alebo ako hral predtým v tímoch. Čiže musel sa na to rýchlo zvyknúť. A bola to jeho prvá vlastne akcia, kde hral na pódiu, lebo stále sa to nejak, proste on hral dlho CS-ko, ale stále sa to pódium nejako vyšmyklo, proste, že hral niekto iný alebo tak. No a aj kvôli nemu som proste strašne chcel, aby zažil ten pocit vyhrať to semifinále a vyhrať ho takýmto štýlom, že prehrávame 15-11. Bolo to 15-11 na 15-15 a zastalo 15-14, to bolo nejakých 18 sekúnd do konca. Ostal som ja s Freddym proti 5. A nejako sme to, ja som dal 2, on dal 3, 1v2, proste to boli také emócie, aké som asi nezažil, neviem, to bolo také emotívne a taká energia do toho išla, že ja som proste vedel, že ten zápas jednoznačne otočíme a že to dáme. A
A hlavne sa ten tým neposkladal, čo je dosť výnimočné v Československu. Väčšina tímov by sa už poskladala v takejto situácii a my sme sa fakt nehádali, hecovali sme to, išli sme do toho kolo od kola a vyšlo to. Jediné, čo ma mrzí, tak že sme pokazali poslednú mapu proti Neophytom. Fakt našimi chybami a našimi maličkosťami sme proste prehrali ten zápas. Myslím, že vtedy, v ten deň, v ten okamih sme na nich mali. Ale to taká je hra, taký je život, čiže neberiem to nejak tragicky. Bola to vynikajúca akcia. K Asusu mám vynikajúci vzťah, vo svojom počítači doma mám grafickú kartu Nvidia Asus a taktiež monitor 144 Hz VG 248. Vlastne poradil mi to kamarát, ktorý sa do toho vyzná a fakt som tým spokojný, hrávam na ňom už nejakého pol roka alebo tak, nemám žiadny problém, farby vynikajúce, pozorovacie uhly lepšie ako konkurenti, takže fakt nie je tam čo vypichnúť. A ako si povedal, kompy, ktoré tu máme na tomto bootcampe sú vynikajúce, FPS-ka nepadajú, monitory, ktoré mám doma vlastne, je to čistá paradička. A myslím si, že tento bootcamp, najmä vďaka týmto komponentom od Asusu si užijeme v pohodovom duchu a budeme makať ako sa nám dá. Tak určite nás treba sledovať na fanpage Majestic Lions, taktiež na mojej Petr Novikovský. Taktiež streamujem, od apríla budem zase streamovať trošku viac, ako som streamoval okolo Vianoc. Môj Twitch je Official Uno, určite ma nájdete cez tú moju fanpage. No a chcel by som ešte raz poďakovať Hitpointu a špeciálne Asusu za tieto stroje, ktoré nám poskytli a vlastne vďaka nim sa tento bootcamp mohol stať. Ďakujem.